V belgickom meste Lommel sa každý rok koná výnimočné kultúrne podujatie, ktoré priťahuje návštevníkov z celej Európy. Ide o veľký festival živých sôch, ktorého oficiálny názov v holandčine je Beeld Lommel. Festival Beeld Lommel je známy tým, že premieňa celé centrum mesta na otvorenú galériu pod holým nebom. Ulice, námestia a parky zaplnia desiatky umelcov, ktorí sa na dlhé minúty menia na dokonale nehybné sochy. Oblečení sú do detailne prepracovaných kostýmov, často doplnených o masky, rekvizity a špeciálne líčenie, vďaka ktorým na prvý pohľad nerozoznáte živého človeka od skutočnej sochy. Ide o medzinárodný festival, na ktorom sa pravidelne zúčastňujú umelci z rôznych krajín sveta. Ich vystúpenia sú založené na trpezlivosti, koncentrácii a schopnosti vydržať bez pohybu aj niekoľko desiatok minút. Niekedy sa socha jemne pohne, zmení výraz tváre alebo reaguje na divákov, čo často vyvolá prekvapenie, úsmev alebo potlesk. Festival sa tradične koná v polovici júna počas víkendu, keď je v meste príjemná letná atmosféra. V tomto roku, teda v roku 2026, sa najbližší ročník Beeld Lommel uskutoční v sobotu a nedeľu 13. a 14. júna približne od 1. popoludní do 5. hodiny. Počas týchto hodín sa celé centrum mesta Lommel stáva dejiskom umeleckých vystúpení a pouličného divadla. Podujatie je prístupné pre všetkých a vstup je tradične zdarma, čo z neho robí obľúbenú atrakciu pre rodiny s deťmi, turistov aj miestnych obyvateľov. Okrem samotných živých sôch sú súčasťou programu aj hudobné vystúpenia, sprievodné umelecké aktivity a interaktívne programy pre deti. Beeld Lommel patrí medzi najväčšie a najznámejšie festivaly živých sôch v Európe. Každoročne priláka 10 000 návštevníkov, ktorí prichádzajú obdivovať originalitu, kreativitu a ľudské výkony umelcov. Pre mnohých návštevníkov je zážitkom už len sledovať reakcie publika, keď si až po chvíli uvedomia, že pred nimi nestojí skutočná socha, ale živý človek. Organizátormi festivalu sú mesto Lommel a miestna turistická organizácia Visit Lommel. Informácie o podujatí sú dostupné najmä v holandčine, keďže Lommel sa nachádza vo flámskej časti Belgicka. Festival si však získal medzinárodné uznanie a jeho povesť ďaleko presahuje hranice krajiny. Zaujímavosťou je, že ročník v roku 2026 má byť posledný a zároveň veľkolepý. Organizátori oznámili, že po tomto roku plánujú festival ukončiť a práve preto má mať táto edícia výnimočný charakter. Očakáva sa mimoriadne bohatý program, vyšší počet umelcov a silná atmosféra rozlúčky s podujatím, ktoré sa zapísalo do kultúrnej histórie mesta Lommel. Pre návštevníkov je to jedinečná príležitosť zažiť Beeld Lommel naposledy v jeho plnej kráse ako festival, ktorý spája umenie, trpezlivosť, ľudskú kreativitu a verejný priestor do jedného nezabudnuteľného zážitku. A teraz pozor! Ak si doteraz myslel, že stáť bez pohnutia je jednoduché, Beeld Lommel 2026 sa veľmi rýchlo vyvedie z omylu. Príď sa pozrieť na ľudí, ktorí dokážu stáť bez pohnutia dlhšie, než ty vydržíš nepozrieť do mobilu. Na umelcov, ktorým sa nesmie ani pohnúť obočie, aj keď im niekto kýcha priamo do tváre. Festival Beeld Lommel 2026 sa koná 13. a 14. júna 2026 v centre mesta Lommel približne od 1. do 5. popoludní. Vstup je zdarma, takže jediná výhovorka, prečo neprísť je, že by si sa sám musel tváriť ako socha. Ale pozor, ročník 2026 má byť posledný a zároveň veľkolepý. Takže ak si to necháš ujsť, budeš musieť deťom raz vysvetľovať, že si mohol vidieť živé sochy. Ale radšej si ostal doma na gauči. Príď, pozeraj, smej sa, feot. Len prosím ťa, neskúšaj sa postaviť medzi sochy. Niekto by si ťa mohol pomýliť s umeleckým dielom bez talentu. Beeld Lommel 2026. Posledný krát. A tento raz. Ani nemrkni.